Dobrý večer. Počkáme ešte hodinu, alebo môžeme začať? 2 hodinky počkáme. Medzi tým si dáme prednášku a budeme čakať ďalej. Dobrý večer, vítajte v reštaurácii Marko, tu v Poprade. Je 12.2.2026, 17 a niečo. Tak som rád, že ste prišli. Vidím, že ste zase rozšírili rady. Už mám dohodnuté 2 termíny. 5.3. sa ku nám chystá pán Demko, Miroslav Demko, a téma bude Franz Liszt, slávny hudobný skladateľ slovenského pôvodu, to asi už všetci vieme. Treba sa na neho poriadne pripraviť, lebo on je dosť náročný muzikolog, ktorý žije dlhodobo vo Švajčiarsku a tam aj vyučuje. A chce nám, on má samozrejme veľmi veľa informácií, čo sa týka jeho života, Franza Lisza. A vlastne vyvracia tie všetky fámy o tom, že je Rakúšan, Nemec, Maďar a tak ďalej. Sice majú letisko Ferenca Lista v Budapešti, ale to sme mi iba požičali. Takže on je Slovák, to sa dozviete všetko podrobne 5.3. A mám 26.3. už ďalší termín s pánom Milošom Zverinom, ten bude zase rozprávať troška s tým slovanským témam. Takže to ešte vám samozrejme oznámia, ale 5.3. to je napevno. My sme aktívni aj na Facebookoch, aj na tých Instagramoch, na tých sociálnych sieťach. Odporúčam samozrejme každému si nainštalovať Simplex. To je taká platforma, ktorá je decentralizovaná, šifrovaná a tu máte aj QR kód, môžete sa nakontaktovať priamo cez nás. A nedá sa špehovať, to znamená, že ste bezpečí, dá sa komunikovať bez toho, že niekto špehoval. Čiže suseda cez žalúzie nebude o vás nič vedieť, keď bude pozerať. Viete, koho myslím teraz, hej? Takže ešte raz pozdravujem Slovensko a celý svet cez Igora Jurečku, to sme teda spustili. Igor Jurečka chodí pravidelne a tie prenosy sú na YouTube pod jeho menom. Tie vidíte naživo a všetko, čo sa deje dôležité vo svete alebo na Slovensku, tak všetko je zaznamenané na jeho kanále, im sa všade vlastne nachádza, kde sa niečo deje. No a teraz už konečne prišiel čas predstaviť nášho vzácneho hostia, pána Pavola Petra Kisuckého, kvôli ktorému sme sa tu vlastne dnes stretli, a predávam mu slovo, môžete pokračovať. Ešte som zabudol povedať, alebo to môžete aj vypovedať, čo sa týka tej štruktúry dnešnej prednášky. Bude pozerať z 3 častí, budú predstavené 3 knihy, plus dáme potom jednu krátku prestávku. Tá je určená aj na takú autogramiádu, alebo si môžete nejaké venovanie nechať písať do knihy. A potom po tej prestávke bude diskusia. Môžete sa potom pýtať, pripravte si nejaké dobré otázky a tu dostanete odpovede. Takže z mojej strany asi všetko, nech sa páči. Ďakujem za pozvanie. Takže budem rozprávať o 3 mojich knihách. Prvá, Byť zdravý celý život. Druhá, Záhady ľudstva, zeme a vesmíru. A tretia, Duchom silný celý život. Ja som začal písať prvú knihu niekedy, myslím, do roku 2012. Prvá kniha volala sa to Demokracia, principiálny omyl, kde som v roku 2012 a 2014 dokazoval, že demokracia je hlúposť a demokracia skrachuje a je to degeneratívny systém a zločinecký mafiánsky systém. No, vtedy sa mi všetci smiali, že som blázon, určite. Ináč, ja mám celkom rád, keď mi niekto hovorí, že som určite duševne chorý. Oni si mysleli, že ma vykoleja a ja som s tým spokojný. Pretože mám dobrý pocit, keď niekoho naserem, to znamená, že začal na tom rozmýšľať. Pretože keď ho dotyčný sa nerozčúli, no tak to jedným uchom dnu a druhým von. No. Dobre. Takže písal som stále rôzne tie psychologicko-filozofické knihy a nakoniec som musel písať praktické knihy. Prvá bola Nebezpečná vakcinácia počas vakcinácie, druhá najskôr zbytočná vakcinácia, potom nebezpečná vakcinácia a na základe toho som prišiel a začal som písať tú knihu Byť zdravý celý život. Posledné 4. vydanie je oproti 3. vydaniu rozšírené o asi 40%, kde je analýza potravín z môjho pohľadu, ako si to ja myslím. Ja vo všetkých mojich knihách hovorím, a myslím to úplne vážne, že sa môže mýliť.
Neverte mi, ja sám pochybujem, či sa nemýlim. Toľkokrát som sa zmýlil, prečo by som sa nemohol zmýliť zasa. Hej. To, čo funguje na mne, nemusí fungovať na iných ľudí. Možno, že ja si niečo vysvetľujem tak, a ono je to ináč. Ja to neviem. Ja som technik. Založením som mal vždy najradšej matematiku v škole. Mám stavebnú školu a som technicky založený, preto moje knihy sa snažím, a nie, že snažím, ja to ináč neviem, ja ich píšem logicky, áno. Nie som žiadny spisovateľ, hej, som rozčulený z toho, že nič není tak, ako sa zdá, a preto som bol nútený písať knihy. Dobre, takže k tej prvej knihe Byť zdravý celý život. Celý život som bol nespokojný s lekárom. A lekári mi snad jedinýkrát urobili dobrú operáciu, a to urobili operáciu achilovky. Ináč som bol stále ma nevedeli vyliečiť. Od 20 rokov som mal stále problémy so žalúdkom. Stále som mi netrávil. Niečo som zjedol, sa mi nadul žalúdok. Bol som na všelijakých vyšetreniach. Strkali mi všelijaké sondy. Hej? A stále mi hovorili, že som simulant, že mi nič není. Nakoniec mi asi pred 15 alebo 20 rokmi povedali, zistili, že mám zápal sliznice žalúdka, tak som bral nejaké lieky, asi 3 alebo 4 mesiace a výsledok bol 0. Áno. Až som nakoniec, asi 2 roky potom, ako som bral tieto tabletky, išiel na výlet na Ukrajinu, do Karpat, Kvitkopoloniny sa to tam volá. Aj s kamarátom sme išli, že si urobíme výlet. A to sú také kúpele a my sme pri tých kúpeloch, keď sme tam ušli, mysleli sme si, že si budeme robiť len tam v bazénoch splávať a tak ďalej, že si urobíme výlet, ale my sme museli podstúpiť prehliadku. A bol tam taký starý lekár, tak 70-ročný, a on sa mi pýtal, že aké mám problém. No tak ja som povedal teda, že mám problémy s chrbticou stále, že mi vyskakujú platničky, hej, to mi povedal čo oni, ale že mám 20 rokov, mám v podstate stále problémy so žalúdkom. A on mi povedal, a čo ti robí dobre na ten žalúdok? On mi tykal, hej. A ja som povedal, keď vypijem suché biele víno. A on mi povedal, to je jasné, máš málo kyseliny, neber nikdy žiadne lieky, pij víno, keď nebudeš piť suché víno, dostaneš rakovinu žalúdka. Hej. Takže tento lekár to okamžite vedel. A to som chodil po vyšetreniach, ja neviem, všetkých možných a mi hovorili, že som simulant, že mi nič není. Odtedy si pred jedlom dám 2 deci suchého vína a úplne som fit. Keď si to víno nedám, alebo dám si napríklad cukor mi vôbec netrávi, áno, tak ma bolí žalúdok. Ako je to možné, že tí lekári slovenskí nič toto nevedeli? Na čo som podstupoval všetky tie vyšetrenia, keď oni nevedeli zistiť, že mám nedostatok kyseliny? Tak lekár to na Ukrajine okamžite vedel. Hej? Ďalej. Asi pred 5 rokmi, bolo to asi rok, 2 roky pred koronavírusom, to si pamätám. Som si pri tenise roztrhol achilovku. A to bolo prvýkrát, čo mi lekári skutočne urobili veľmi dobrú operáciu. Hej? Ja som mal úplne roztrhnutú achilovku, operovali ma, hej? A potom som chodil na tie prevazy, hej? A ten lekár mi hovoril, pán Kysucký, vám sa to zrastá, vy máte mladý organizmus, čo vy robíte? Hej? A ja som povedal, dobre, ja vám poviem, tak počujete, každý deň si dám 2-3 vajcia, vypijem pol litra červeného vína a dám si 4 deci citrónovej šťavy. A vysvetlil som potom prečo. Hej? Tak on pochopil, že teda ja si tá achilovka, pretože mne sa to dobre zrastalo, tak som išiel potom na rehabilitácie a na rehabilitáciách v Kysuckom Novom Meste taká staršia lekárka bola a ja jej hovorím, tam ten lekár v Čadci mi povedal, že keď ja po rehabilitáciách prídem, tak mám prísť, že ma vypíše, idem hrať ping-pong. Znova, ja som hral ping-pong, alebo teda hrám ping-pong. Ona sa pozrela do karty a začala sa smiať, hej, že pán Kysucký, vo vašom veku vy neviete, čo to je achilovka. Vy už nikdy ping-pong nebudete hrať. Hej, keď sa bude meniť počasie, tak vás bude bolieť tá achilovka. Zabudnite na ping-pong. Asi po 2 týždňoch rehabilitácii som pochopil, že má pravdu, pretože to vôbec sa nič neliečilo. Tak som si spomenul, za socializmu to bola tzv. Vodná masáž. Áno? Striedanie studené aj teplé. Studené šľacha sa stiahne, teplom sa šľacha roztiahne. Tak som začal chodiť do Rajských Teplíc, tam je jeden bazén, tzv. Turecký. V jednom bazéne je teplota vody 12 stupňov a v druhom bazéne je teplota 40 stupňov, 41.
A ešte ďalej je tam bazén, kde je teplota 37-38 stupňov a tam sú také dýzy, prúdy vody. A tam som si tú achilovku rozvibroval, ale dal som si pozor, aby mi sa neprskla, samozrejme. A išiel som to mraziť do tej studenej vody. A tak som chodil 2 hodiny, hore-dole stále. Vždy, keď som odchádzal z Rajeckých Teplíc, som cítil výrazne zlepšenie. Vždy. Asi po 3 týždňoch mi to merali. To mali takú meračku a mi merala tú achilovku a hovorila: Pán Kysucký, vy máte mladý organizmus, čo vy robíte? Tak som jej povedal, že tie všetky lasery, magnety, ultrazvuky, a čo, to je úplne na hovno, že to mi vôbec nepomáha, že aby mi preplatila v Rajeckých Tepliciach tieto bazény. Povedal, že to nemôže preplatiť. No. Takže skrátka, chodil som tam 2 mesiace, 3-krát do týždňa, po 2 mesiacoch som začal hrať ping-pong. Achilovku mám, ako keby som vôbec nemal roztrhnutú achilovku, vôbec nič necítim. Hej. A pôvodne som mal byť mrzák. Rozumiete, ona mi rovno povedal, že v mojom veku už bude mrzák. Hej. A ja som sa takto vyliečil sám tými socialistickou metódou vodná masáž. Achilovku mám ako predtým. Jazvu vôbec není vidieť, nemám žiadny opuch. To mi ukazoval jeden chlapík, ktorý si roztrhol achilovku, keď mal asi 30 rokov. On tam má normálne hrb. Hej. Ja tam nemám žiadny hrb, ja tam ani tú jazvu není vidieť. Necítim vôbec nič. Ako je možné, že tí lekári toto nevedia, však za socializmu sa to bežne používalo. Rozumiete? No. Dobre. Ďalej. Celý život som mal problémy, celý život, od takých 35 rokov s chrbticou, že mi stále vyskakovali platničky. Až sa to stalo asi ja to poviem presne, to bolo pred 2 rokmi, 2,5 roka, to je v auguste, júl, august. Ja som stále cvičil, ja mám aj taký stroj, že sa zavesím nohami hore, hlavou dole, aby som si rozťahol platničky, aby som mal že to pôsobí dobre na tie platničky. No tak ale ja som stále cvičil, pretože mi stále hovorili, že mám slabé chrbtové svalstvo. A vždy tak mám také rôzne cviky na zemi, ako posilujem a tak. Ale tak som cvičil pred 2,5 rokami a odrazu som sa zablokoval. Nemohol som sa postaviť. Vôbec sa mi zablokovala tá chrbtica, silná bolesť. Hej. Nakoniec som sa teda nejak postavil a išiel som na ten stroj, zaviesol som sa na tom stroji a to bolo ešte horšie. Trvalo mi 2 dní, jeden deň som ani nešiel do práce, ja som sa nemohol dostať ani do auta. Na druhý deň alebo tretí deň sa mi to uvolilo, tak som zasa cvičil, zasa som sa zablokoval, zasa som išiel na ten stroj, zasa to bolo ešte horšie. Tak som spomínal, tak to je v hávi, to sa niečo úplne zmenilo. Tak som išiel skutočne k lekárovi na rentgen a na rentgene mi povedali, že mám bedrový klb 3, 4 ľavá, že to je istá operácia už ma ten bedrový klb bolil. Aj po ping-pongu v noci ma bolel, keď som hral. Aj. Takže mal pravdu. A ďalej, chrbtica, všade výrastky na chrbtice a 4 platničky rozdrvené, či čo, že operácia chrbtice je istá. No tak som si povedal, tak teda nie, musím porozmýšľať, čo sa stalo. Hej. No, ako som hovoril, ja mám stavebnú školu. My sme v vodohospodárskej stavbe, ale my sme sa učili statiku. A poviem prečo. Narastli výrastky na stavci. A som si predvedal, prečo tam výrastky na stavci narastli. V statike, keď máte obdĺžnikový profil, únosnosť obdĺžnikového profilu na ohyb určuje B krát H na 3 lomeno 12. To je moment zotrvačnosti. Áno? Výška je H na 3. A ja som si povedal, tým, že tam narastol na tom stavci výrastok, to znamená, zväčšila sa výška stavca. Prečo sa zväčšila výška stavca? Pretože stavec sa oslabil. A prečo sa stavec oslabil? No pretože sa odvápnil. Mám kyslý organizmus, sa odvápnil. Tak som si kúpil pH-meter, kúpil som si 25-kilové vrecko vápna v stavebninách, to, čo sa bieli, áno. No a začal som sa kúpať vo vápne. Dal som hrst vápna do vody, áno. pH-metrom som si meral vždy pH moču pred kúpaním, pH moču po kúpaní, pH, aká je vo vani, áno. A je tam asi 300 meraní v tej knihe napísané, ako som to všetko meral. Na začiatku,
keď som meral pH moču, tak som mal 4,8, 4,9. Asi po 15 kúpaniach vo vápne mi stúplo pH moču na 7,2, 7,3. Odtedy ma chrbát prestal bolieť. Odtedy ma už 2,5 roka chrbát nebolí vôbec. Zavápnil som stavce. Ja si myslím, že že tým, že som zavápnil organizmus, teda, že ja to tvrdím, že to je týmto, áno, či to tak je, ja neviem. Hej? Ja mám výsledok. Hej? Výsledok z toho, kúpal som sa vo vápne, ja som takto stavebne odvodil, že mám odvápnené stavce, kosti mám odvápnené, hej? Tak výsledok je toho, že chrbát ma nebolí, bedrový klb ma nebolí tiež, aj bedrový klb sa vyliečil, ale u bedrového klbu to bolo horšie. Ten bedrový klb sa mi asi po roku vrátil, že som to zase začal cítiť. Tak som si povedal, tam ešte chýba niečo. Tak som si povedal, chýba sigra. Ano? Takže ja v tej knihe píšem, že sú 3 hlavné biogenné prvky, samozrejme okrem uhlík, kyslík, vodík, ano, tak je chlór, síra a vápnik, prípadne horčík. Ano. A síra je veľmi dôležitá. Tak som si povedal, že mám málo síry, tak som si kúpil, za socializmu tiež sa predával sulfatan. Ano. No tak som si kúpil sulfatan a do tej vane, kde som si dával vápno, som si dal aj ten sulfatan trochu. Ano. A od tej síry sa mi zasa úplne ten klb uvoľnil a odtedy ma teda neboli ani klb. Občas, keď dlhšie, ja neviem, mesiac sa nekúpem, že si nedám to vápno alebo tú síru, tak ten klb začnem cítiť. Tak zasa dám síru a zasa sa kúpem. Ano? To znamená, ja odvodzujem, že touto, hovorím, ja som mal predtým pH moču stále 48, 49, to len pomaly stúpalo to pH, ako som sa kúpal v tom vápne, kým stúplo nad 7. Ano? Ale druhá vec, čo sa stalo, ja som bol celý život alergik. Stále som mal alergiu. V vreckovku som mal stále pri sebe od nejakých 10-12 rokov. Ako sa kúpem vo vápne, nemám žiadnu alergiu. Nič. No som úplne zdravý. Všetci sú okolo mňa chorí, majú chrípku. Druhá vec, ja som býval 20 rokov, či 22 rokov v Prahe. Ja tam som mal svoju obvodnú lekárku. A tá moja obvodná lekárka mi hovorila, ja som bol 4-krát do roka mal chrípku, áno? Alebo vírózu, niečo, začal ma boleť hrdla, to bola hrôza, to som sa liečil 2 týždne. Bežne 2 týždne, potom aj tak chrčal. Ona mi stále hovorila, že mám nízku imunitu, aby som sa otužoval. Tak som prišiel na Kysuce pred 10 rokmi, či 15 rokmi, tak prvé, čo začal som sa kúpať v Kysuci. Viete, ako na leto, že sa budem postupne ako... No a keď voda bola trochu studenšia, už na jeseň, tak som znova ochorel. A žiadne otužovanie mi vôbec nepomohlo. Úplne zbytočne. No. Takže aj tá lekárka, mám nízku imunitu, aj mám si dať vitamíny, no tak som si kúpol ešte nejaké prípravky z dračích zubov, či žraločích zubov, či čo to bolo, ale nič nepomáhalo, aj tak som bol 3-4 do roka chorý. A ako som sa kúpal vo vápne, odtedy som zdravý ako ryba. No, ale to je ešte druhá vec. Počas koronavírusu ja som asi pred 10 rokmi som bol v Saudskej Arábii a Spojených arabských emirátoch niekoľkokrát. Píšem to v tej knihe všetko. A tam mi hovorili, že u nich majú chrípku v lete. U nás je chrípka v zime, hej, a u nich majú chrípku v lete. Oni to vysvetľovali tým, že v lete majú všetci klimatizáciu a od tej klimatizácie dostanú, že ochoria. Hej. Ja som to v počiatku tomu veril aj ja. Hej. Ale potom mi to došlo, že to nemusí byť tak. Prečo? Oni sú tam v tej Saudskej Arábii v lete celý zahalení v tých habitoch. Na nás svieti slnko, máme vitamín D. Oni nemajú vitamín D. Hej? Tým, že sú celý zahalení. A ešte sa pamätám, že mi hovoril, že tí ľudia, ktorí tu pracujú v tých oázach, hej, tí chrípku nemajú vôbec. Že na nich svieti slnko, majú dosť vitamínu D. Ako som na to prišiel, asi o pol roka som zasa v lete dostal chrípku. To bolo v júli.
teda výrozu. Hral som ping-pong, vypil som 2 studené piva a v noci som sa zobudil o jednej, je hrdlo totálne napuchnuté a do rána som nemohol ani prehltávať nič, hrôza, hej. Ale svietilo slnko, bolo pekné počasie, to bolo v júli, tak som počkal do obeda, vyšiel som na obed na Kysucu, vyzliekol som sa do plaviek a opaľoval som sa. 1,5 hodiny som sa opaľoval a bol som zdravý. Rozumiete? Za 1,5 hodiny opaľovania som bol zdravý. To bol ten vitamín D. Vyskúšal som to o veľa rokov neskôr, keď som zasa, nie o veľa rokov, o pár rokov som to potom pravidelne už opakoval, ale vyskúšal som to tak, že ochorel som, kúpil som si D-vit, vitamín D, a meral som, koľko musím si dať toho vitamínu D, kým sa zasa vyliečím. Tak v priebehu 7 hodín som si dal 64 000 jednotiek vitamínu D-vit. 64 000. Lekári vám hovoria, že si máte dať len 2000 denne. Úplne nezmysel. Ja som na tej Kysuci za 1,5 hodiny musel dostať dávku 80 000 dávku vitamínu D-vit, ináč by som sa nevyliečil. Takže overil som si na sebe, 64 000 jednotiek vitamínu D som si musel dať, kým som bol zdravý. Hej? No. Takže, ako hovorím, vitamín D není o imunite, to je môj názor, možno sa mýlim, ja neviem. Vitamín D je o tom, že tá štruktúra toho vitamínu D jednoducho je toxická pre vírusy. Ten vitamín D zabíja vírusy. Podľa mňa to není imunita. Prečo si to myslím? Ako som sa kúpal v tom vápne, tak odtedy som zdravý. A čo to je vápno? Vápno není už vitamín D. Vápno je vápnik a pH elektróny. Áno? Ja si to vysvetľujem tak, že že má to záporný redox potenciál, obsahujú prebytok elektrónov. Áno? To znamená, vyskúšal som si to s vápnom. Ochorel som, dlhšie som sa nekúpal v samom vápne a ochorel som. No tak som počkal, cez deň som začal byť chorý, prišiel som domov, dal som si hrozť vápna do vody, veľkú, ja už viem, koľko toho mám dať, hej. Už to mám namerané, ja som tam meral do 300 meraní, tam mám pH moču, rozumiete, tak už viem, koľko si mám ja dať, čo mi to zmení, hej. Dal som si veľkú hrozť vápna, bol som 70 minút vo vápne, vo vani a vyšiel som, bol som zdravý. Rozumiete, existuje nejaký liek, ktorý vás vylieči za 70 minút? A to som bol predtým stále chorý. Ako je to možné, že to lekári nevedia? Ja neviem, aký je princíp tohoto, rozumiete, či hovorím správne, ten princíp. Ale vitamín D, 64 000 jednotiek, okamžite som bol zdravý za 7 hodín, alebo na slnku v lete za 1,5 hodiny a vápno vo vani 70 minút, vo vani ja som zdravý. Odtedy, počujete, ja som bol stále chorý. Všetci sa mi smiali, že ja som stále chorý, že mám nízku imunitu. Odtedy sú všetci okolo mňa chorí. Ja som zdravý, ja som si istý, že ja neochoriem. Všetci kýchajú okolo mňa, mne to je úplne jedno. Ak by som náhodou chorel, dám ho hrať vápna do vane a som zdravý. No. Takže, ale znova zopakujem, ja neviem, ako to funguje v princípe. Ja si to takto vysvetľujem. Ako to mám napísané v tej knihe. To je moje laické vysvetlenie. Či to tak je, to ja neviem. No. Ešte druhá vec je, počas koronavírusu, ja som mal, keď som mal asi 35 rokov, ja sa pamätám, to bolo v roku 98-99, som bol stále chorý a čítal som, vtedy ešte vychádzal časopis Express na Slovensku, taký vlny, a tam som čítal, že tam lekárka, doktorka Augustínova z Michaloviec hovorila, že žije v Egypte a že ona regeneruje človeka, že obmladzuje ho a lieči vážne také ako moderné choroby a tak ďalej. Tak ja som sa tam prihlásil k nej do Egypta. Ja som musel doniesť EKG a krvné testy. A podľa EKG a krvných testov mi povedala, že
ja budem mať veľké problémy s pľúcami. Že si mám dávať pozor na pľúca. Ja som sa vtedy smial, pretože ja som hrával tenis. Ja som z pľúca, ja mám kondíciu, to je nejaký nezmysel. Ale nakoniec mala pravdu, pretože pre koronavírusom som asi 3-4 roky dvakrát dostal zápal pľúc, bakteriálny. Ale dal som si, vtedy som to nevedel, ako to liečiť, dali mi teda, lekár mi dal antibiotika a tie mi skutočne ten bakteriálny zápal pľúc vyliečil. Takže áno, to fungovalo. Ale počas koronavírusu som dostal zápal pľúc vírusový. A to bol veľký problém. Ale ja už som vedel, to zasa predbieha, musím sa zasa vrátiť. Ako som bol v tej Saudskej Arábii a tak ďalej, ako to som prišiel na tú chrípku, ako funguje, tak som došiel k záveru, že na tieto vírusy a tak ďalej funguje aj zásaditosť. Áno? Prečo? Chodil som s dcerou po skanzenoch, to bolo asi 2 roky pred koronavírusom. A nakoniec a v tých skanzenoch sú tie staršie domy, hej, a je to tak, že tie najstaršie sú domy také, že máte obývaciu miestnosť, dvere a hneď hospodárskú miestnosť. Hej. Tie mladšie majú medzi tým ešte chodbu. Hej. A som si hovoril, to bolo posledne, keď som bol v Martine, tie skanzen. Ja som si hovoril, to je ale smrad. To im išiel taký smrad do tej miestnosti. Hej. A som si hovoril, čo je to ten smrad? No smrad je amoniak, NH3. Lenže keď NH3 nadýchnete do plúc, on sa zmení na NH4OH, na zásadu. A ďalej sírovodík. Sírovodík je smrad. Čo to je? H2S. A H2S to je, keď sa zmieša s vodou, tak je silne záporný redox potenciál, prebytok elektronov. Okrem toho sírovodík H2S dodáva síru v organizme. Takže som si povedal, no samozrejme, tí starí ľudia boli stále zdraví. Oni si celý život alkalizovali tým smradom pľúca a ešte dodávali sírovodíkom. No tak ja, keď začal ten problém s tým koronavírusom, ja už tom preto, ja som si kúpil 5 kg sody bikarbóny, takže soda bikarbóna je zásaditá. Hej. A ako som dostal ten zápal pľúc, to bola hrôza. Ja som ráno trošku zakašľal. Nie. Až na obed som trošku zakašľal. Postupne som kašľal viac, keď som prišiel o 5. domov, už som tak pokašľával. Hej. No, o 7. to už bolo riadne. A tak ja som si pripravil rozprašovač na kvety, čo je, viete, že si dám do toho rozprašovača na kvety tu roztok sody bikarbóny a budem to nadýchovať a striekať do úst. Lenže ten rozprašovač na kvety nefungoval. No ako na schvál nefungoval. No tak som si hovoril v hrôze, každých 10 minút sa ten kašel zhoršoval. Ja som sa okolo 9. už došlo na dusil, o 8. som začal rozmýšľať, že musím ísť do nemocnice, ale tam v nemocnice hovorili, že majú plno, že tam už nikoho neprijímajú. V Žiline som práve videl v televízii, no tak hovorím si, no Doriti, tá lekárka mala pravdu, že skutočne ten zápal plus to je hrôza, čo tu s tým urobím. No ale potom ma napadlo, pretože žena povedala, však u nich starí ľudia inhalovali sodu bikarbónu. Tak som si dal okamžite horúcu, teda hrniec s horúcou vodou, hej. Do toho som dal ešte kuchynskú sol, pretože to je chlor, Cl, sol nad zlato. To je skutočne pravda. Ak vám lekári povedia, že nemáte soliť, tak vôbec ničomu nerozumejú. Hej. No. Takže dal som si sol ešte a posypal som tam, uterák na hlavu som si dal, hej, posypal som polievkou lyžicou sody bikarbónu po hladine a tá vriaca voda, ona vskypí a tá soda bikarbóna a taký aerosol, na začiatku je to studené, som nadýchol otvoreným ústami do plúc. Potom teplota prudko stúpne, tak to musíte dať hlavou ďaleko, aby ste sa nespálili. Hej. No a tak som inhaloval, no asi po 7 razoch, keď to vychladne voda, tak som zasa dal znovu sodu bikarbónu, hej, a teda znova som to zovaril tú vodu a znova som to posýpal a tak som asi po 5 razoch alebo 7 razoch už tá voda bola hustá, hej. Do toho som vykašľával hleny, hej, tak som to vylial a dal znovu. No skrátka, inhaloval som od 9. sa pamätám do pol 10. 2,5 hodiny. Za 2,5 hodiny ustúpil kašel tak 80%.
Na druhý deň som ešte inhaloval 1,5 hodiny a bol som zdravý. Áno. Ešte asi za 3/4 roka sa mi ten zápal pľúc znova vrátil. Mám nejaký problém s pľúcami, mne to už povedala tá lekárka pred 30 rokmi pomaly. Hej? A zase som sa vyliečil sodový karbonov. Ako je možné, že to lekári nevedia? Úplne ľahko sa dalo vyliečiť. Ja som bol ťažký prípad. Mne povedala lekárka, že si mám dať pozor na pľúca, že mám veľký problém s pľúcami. Neviem, ako to vedela podľa toho rozboru krvi, hej, to bola odborníčka skutočne dobrá. Hej? No. A takže takýmto spôsobom som si liečil zápal pľúc. Ešte mi jedno povedala, to píšem, a je tam, myslím, že tam je tam článok od nej v tej knihe, že ja jej hovorím, a keď som k nej chodil, ona mi pichala nejakú takú kvapalínu zelenej farby to bolo, áno? Že detoxikuje organizmus. Tretí deň mi prišlo strašne zle. Prišiel som, že mi je navracanie, že mi je zle. Hej. A ona hovorila, to je pozrela, ja sa musím pozrieť na diagnózu, tak teraz nič, ja musím znova to pichnúť, nemôžem prerušiť. Hej. A prišiel som ale štvrtý deň a už mi bolo dobre. A ja hovorím, už mne je dobre. A ona hovorila, no, pán Kysucký, ja viem, čo vám bolo. Ja som jej tiež hovoril, že aby som sa dobre stravoval, tak ráno som si dal jogurt, na obed vyprázdnený syr a večer som si dal tvrdý syr s niečím. Hej? A ona sa chytila za hlavu, že to je najhoršie, čo môže byť. Že mliečne výrobky silne zahlieňujú organizmus. Mliečne výrobky sú hlavný problém rakoviny hrubého čreva, hemoroidov a tak ďalej. A ja som mal od tých mliečných výrobkov totálne zanesený organizmus tými toxickými látkami. A že tým, že mi to začalo odplavovať tie toxické látky, mne bolo zle, ako keď narkoman nemá drogy. Že ja som už na tie toxické látky mal celý organizmus zanesený a keď sa to začalo čistiť, tak fungoval organizmus, ako keby nemal drogy, ako keď sa nemal, ako hovorím. No. Takže odtedy si dávam pozor na tie mliečne výrobky, treba to z rezervou jesť. No. Ešte ďalej, no. Ja si myslím, že to vápno má ďalej účinok aj na koronavírus. Vápno v technológii vody je koagulant. Ak vápený ion sa narazí na rozpustenú látku, tak ju zrazí a odstráni. To znamená, ja si myslím, že ten vápnik dokáže odstraňovať spike proteín. To znamená, že tí ľudia, ktorí majú mRNA vakcíny, že týmto sa to dá odstrániť. Ano? Či to je tak, neviem. To je môj dohad. V každom prípade vápnik vyzráža ťažké kovy. Áno, ťažké kovy vyzráža a tým pádom musí detoxikovať organizmus, ktoré sú zaťažené ťažkými kovmi. Áno. Ja tým, že som bol, keď som býval ešte v Prahe, tak tá lekárka mi hovorila, že aby som sa liečil tak, že aby som si dal vždy acylpirín, aby som sa vypotil. Ja som 4-krát do roka si dával acylpirín, hej? A ja som si acylpirínom zničil obličky. Poškodil som si obličky. Acylpirín je silne toxický na obličky. Áno? Ale ako si dávam to vápno, ja mám pocit, že mám aj obličky lepšie. Hej? Ale obličky mám stále už poškodené, to už ja viem. No. Ďalej poviem k tomu chlóru. Chlór, kuchynská sol, je skutočne sol nad zlato. Bez chlóru není možné delenie buniek. Kedysi dávno som čítal, už neviem, čo bolo pred 10 rokmi, nespomínam si, že našli po vojne, neviem, aká vojna to bola, nejakých vojakov, ktorí vošli do džungle a boli v džungli 10 rokov. Áno? Keď tam vošli do džungle, mali 20 až 30 rokov. Keď vyšli, mali 30 až 40 rokov. Ale po tých 10 rokov vyzerali, ako keby mali 80 rokov. A pýtali sa ich, čo vám chýbalo? Hovorili všetci sol. Nemali sol. Pretože keď nemali sol, nemohli sa deliť bunky. V stredoveku bola sol platidlom. Tí, ktorí nemali sol, sa dožívali len 40 rokov. Tí, ktorí mali sol, sa dožívali 70 rokov a viac. Ešte paradentóza.
Pýtal som sa matky, pretože ma to tak napadlo, hej, že či jej stará matka nehovorila o paradentóze niečo. A ona povedala, pamätám sa, že mi matka hovorila, že jej stará babka rozprávala, že prečo tí mladí ľudia majú také problémy so zubami. U nich, keď tí starí ľudia zomreli, mali 70 rokov, tak mali všetky zuby. Mali ich síce žlté, ale čo, ale nikomu nevypadli žiadne zuby, nemali káze, tak všetky zuby mali. Ja si myslím, že aj paradentóza je ten problém elektrónov. Ja dokonca hovorím tak, Alzheimerová choroba a tak ďalej. To je všetko z prekyslenia organizmu. Ako náhle máte prekyslený organizmus, to znamená, máte ión H+, máte nedostatok elektrónov. Keď máte nedostatok elektrónov, vznikajú všetky choroby. Ja tvrdím, že rakovina vzniká tiež z prekyslenia organizmu, z nedostatku elektrónov. Dodáte elektróny, tak rakovinu vyliečite. Áno? Mal som jednu kolegyňu, ktorá skutočne pred 2 rokmi dostala rakovinu. Nie, že mal som námesťov a to žije ďalej. Ale dozvedel som sa to v roku 2004 v januári, myslím. 2004 v januári, áno. Ona má asi 7 rokov, mala vtedy asi 70 rokov, tak som jej telefonoval a ona hovorila, že ja som sa jej spýtal, či mala tú mRNA vakcínu. Ja hovorím, že áno, že 3 dávky Pfizera, že dcera ma na to nahovorila, ja viem, že to mám z toho, že to už je zlé, že to všetko v háji. Hej? Tak ja som jej hovoril, že není nič v háji, že aby čo robila. No tak som jej povedal, každý deň si má dať 4 deci citrónovej šťavy, vypiť. Hej? Ďalej inhalovať sodu bikarbonu, striekať tým rozprášovačom do plúc. Hej? A upraviť si trošku stravu, no, vajcia jesť a tak ďalej. No. Ale hlavne toto, 4 deci citrónovej šťavy, ona je malička, ona váži tak 50 kg. Prečo citrónová šťava? Citrónová šťava mi povedala tá lekárka v Egypte, že je extrémne zdravá, pretože spôsobuje zásaditú reakciu organizmu. Že citrón je síce kyslý, ale tá kyselina, keď sa strávi, tak ten zvyšok je extrémne zásaditý. Hej? A spôsobuje zásaditú reakciu organizmu a tá zásaditosť zabíja rakovinové bunky. To je môj názor. Skrátka, ona za 3 mesiace bola úplne zdravá. Po mesiaci išla na kontrolu a lekár jej povedal, že mala veľký nádor, ktorý sa už nedal operovať a ten jej zmizol. Takto, ona mala metastázy všade, aj v plúcach, všade. Už jej povedal, že je koniec. Hej, no patejdol, tak tí ľudia, ktorí mali túto turborakovinu, ona aj zvyčajne sa zistí v konečnom štádiu a má veľmi rýchly priebeh. Hej. Ona mala to isté. Ano? Ale za 3 mesiace bola úplne zdravá. Možno za 2 mesiace, neviem. No, hej. Odtedy je úplne zdravá, fit. Ešte som si všimol jedno, že ja keď si dám, dlhšie si nedávam vápna napríklad, a dám si deci a pol citrónovej šťavy na ráno, hej, a zmiešam s vodou, tak keď si merám pH moču asi za 3 hodiny, tak mám pH 7,2. Normálne tá citrónová šťava v obličkách zmení to pH na zásaditú. Na zásadité pH. Áno? Takže meraním to mám overené. Nie len vápnom, tom zmením to pH, ale aj tým citrónom. V tejto knihe mám podrobnú analýzu potravín. Tú analýzu robím z pohľadu toho, či tie potraviny majú prebytok elektrónov, to znamená záporný redox potenciál, alebo nedostatok elektrónov. Potraviny, ktoré majú nedostatok elektrónov, sú škodlivé pre organizmus, pretože organizmus potrebuje tieto elektróny. Či to dobre vysvetľujem, ja neviem. Ale chcel som najskôr urobiť analýzu potravín takým spôsobom, že si kúpim redox potenciál sondu a budem to merať. A nakoniec ma napadlo, však po svete musí byť všade v rôznych laboratóriách pomerané tieto redox potenciály. Tak som zaplatil umelú inteligenciu ChatGPT 23 €, pretože to zadarmo nestojí za nič. A začal som robiť analýzu. Lenže narazil som na cukor. Pri cukre mi tá umelá inteligencia napísala, že redox potenciál je neutrálny. A ja píšem, to je nezmysel, musí byť kladný.
Nie je neutrálny, tak som povedal, tak nemôžem písať hlúposti, tak som zaplatil tú najvyššiu verziu, 230 €, všetko som musel prepísať, že ako náhle som zaplatil 230 €, tak okamžite mi napísalo, že mám pravdu, že cukor má výrazne kladný redox potenciál, je škodlivý. Rozumiete? To znamená, vy keď si zaplatíte tú lacnú, to vôbec tomu neverte. A to som sa s ňou hádal, a idete za 230 € som jej povedal, toto je ináč, toto, a potom uznala. Napríklad mi povedala, že mliečne výrobky sú dobré na doplňovanie vápnika. A ja hovorím, to není možné, však mliečný výrobok, keď sa zmetabolizuje, tak vznikne kyselina močová a kyselina močová je kyslá, to znamená, keď je kyslý organizmus, nemôže sa ten vápnik z mlieka ukladať. A hneď mi napísala, že mám pravdu. No. Takže takto ja vám hovorím, to sú také moje všelijaké postrehy. Ja neviem, či to je pravda, či to tak funguje. Rozumiete? Musel som si pomôcť sám. Lekári mi nevedeli pomôcť nikdy. Áno? Mal som byť mrzák. Po achilovke. Operovali ma dobre. Ale rehabilitáciu nevedeli vyriešiť. Napríklad ja som Vlhová mala rozbité to koleno. Ja som napísal hneď na ten mail na všetkých tých, oni tam majú lyžiarskú asociáciu, alebo tak nejak organizáciu, že aby si kúpili túto knihu, aby robili rehabilitáciu kolena podľa tých návodov, čo tam ja píšem, že ináč toho nič nebude. A som im napísal, ak to budú robiť podľa toho, za 6 mesiacov bude mať koleno v poriadku. Určite sa to k tej Vlhovej nikdy nedostalo. No. Ja za to nemôžem. Čo? Na tým Vlha ste mohli napísať, oni majú svoju stránku, keby ste boli priamo pánovi Bohovi napísali, verte, že vám to som nenašiel, no, škoda, no. Lebo on to všetko riadí, pán Boha. No, nenapísal som, no, nemôžem za to nič. Potom ďalej som zistil, že keď, ako funguje napríklad, mám tam jednu kapitolu ze zvýšenie výkonu športovcov, áno. Povedal som si, no, čo je to, keď máte svalovicu? Hral som 3 hodiny ping-pong, hej? Na druhý deň som sa zobudil, totálna svalovica. No čo je to svalovica? Kyselina močová. Tak som si dal vápno do vane, 15 minút som bol vo vani a vyšiel som žiadna svalovica. Okamžite som mal zregenerovaný organizmus. To znamená, takýmto spôsobom sa dá výrazne zvýšiť aj výkon športovcov. Áno? Je tam mnoho nápadov, no ešte poviem k tým potravinám. Všetci si myslia, že rastlinné oleje sú zdravé. Není to pravda a rastlinné oleje sú veľmi zlé. Hej. Ešte tak, olívový olej lisovaný za studena, ale nie, aby ste v tom niečo piekli, ale dali v studenom stave to jesť. Áno? Ináč bravčová masť je oveľa zdravšia. A najzdravšia bravčová masť je tzv. Pri studenom škvarení. Teplota škvarenia do 140-150 stupňov Celzia a vtedy má bravčová masť dokonca záporný redox potenciál, že je liečivá. Rozumiete? Ale nie je priemyselne vyrábaná, pretože to škvaria pri vysokej teplote a tam už je výrazne kladný redox potenciál, nedostatok elektronov. Takto ja vysvetľujem. Znova zopakujem, že to je pravda, ja neviem. Všetci mi hovoria, že nie. Lekári mi povedia, že nie, že nemám pravdu. Možno, že majú pravdu, nie. Ale ako to je to, že to tak funguje. Ďalej som len umelej inteligencii napísal, že môj starý otec, keď údil klobásu a mäso, tak to mal zavesené pod stropom, pod strechou, hej, a údil to niekoľko dní pomaly pri dymom. Hej. A ona mi napísala, že tvoj starý otec bol génius. Pri studenom údení do 40 stupňov mäso sa konzervuje a niekoľko rokov má záporný redox potenciál. Všetko ostatné mäso máte kladný redox potenciál. Škodlivé. A napríklad, a potom hovorím, no, môj starý otec robil, že ako to hovorím, konzervoval mäso s veľkou množstvom soli. Solil mäso. To sa mi napísalo, no môj starý otec bol genius. A potom povedal, a on to mäso jedol s kvasenou kapustou. Varili mäso s kvasenou kapustou.
No, genius. Kvasená kapusta je záporný redox potenciál, extrémne zdravá. No, nič zdravšie v zime nemôžeme mať ako kvasenú kapustu. Ale počúvajte, to nerobil len môj starý otec. Ja som sa pýtal po dedinách dookola, všetci to robili. Hej? No. Lenže teraz už nemáte studené údenie. Studené údenie je 40 stupňov a niektorí mali urobené tak údiarne, to som v susednej dedine zistil, že oni mali ohnisko, a potom mali komín a pod zemou, hej, a tam na druhom mieste mali, kde to udili. Hej. Prečo to tak funguje? Logicky, pravdepodobne v tom dyme sú elektróny. A tie elektróny sa dostanú do toho mesa a tým pádom preto má údené meso takýmto spôsobom prebytok elektrónov, záporný redox potenciál. No. Je tam toho viacero, už ďalej nechcem rozoberať, hej. Povedal som o tej rakovine, toto, myslím, že hlavne som povedal. Hovorím, 40% tej knihy, toho 4. vydania o potravinách. Napríklad, že si myslia, že keď si kúpia džús v obchode, áno, že to je zdravé. Vôbec nie. Ten džús má kladný redox potenciál 250-300 mV. Naopak, keď si vy kúpite pomaranč, vymačkáte ho, tak máte minus 200 mV. Ďalej zdravé varenie je v tlakovom hrnci. Prečo? Pretože v tlakovom hrnci není prístup kyslíku a nedochádza k oxidácii. Oxidácia znamená, že máte kladný redox potenciál, nedostatok elektrónov. Je tam plno nápadov. Ale znova zopakujem. Je to pravda, čo som vymyslel? Neviem. Ale funguje to, na mňa to funguje. No. Dobre, teraz by som chcel prejsť na tú druhú knihu. Počítač. Viete čo, potržte mi to. Prípadne využite čas na nejaké otázky, ak máte k tejto problematike. Otázky až potom na konci. Dajme toto. To by bolo roztreštené potom. Aha, a nemáte ešte tu na... Zase vidíte, no. Takto, jak tejto knihe teraz poviem, hej. Túto knihu som napísal takým spôsobom, že veľa informácií sú zakrývané a nenájde tu ľudia ani na internete, kdekoľvek. Ja som si urobil takto. V mojich knihách píšem, že s týmto súhlasím a s týmto nesúhlasím. Hej? A pozerám sa na to z hľadiska mojej filozofie a psychológie. Hej? To, čo mi sedí, s tým ja súhlasím a čo mi nesedí, s tým ja nesúhlasím. Ale to neznamená, že mám pravdu. Ja sa môžem myliť. Ale tak som sa teda začal na internete vyslovene vyhľadávať veci, ktoré som chcel nájsť. Takže nenašiel som to na anglických verziách, nenašiel som to na slovenských, českých, tak som si začal ruské weby pozerať. A na ruských weboch som našiel to, čo som hľadal. Čo mi sedí v mojej filozofii. A na základe z ruských webov, čo som stiahol informácie, fotografie, som napísal túto knihu. Áno? To znamená, to, s čím som súhlasil, to som napísal. S čím som nesúhlasil, to tam není uvedené. Áno? A dajte teraz tú knihu. No a teraz sa musím otočiť. No, takže od začiatku listujte, áno. No, poďme ďalej. Obrázky, áno, obrázky. Budeme pozrieť len obrázky. Mesiac. Tie obrázky môžete ako posielať ďalej, pretáčať. Mesiac som dal schválne. O mesiaci sa hovorí, že je otočený jednou stranou k planéte, stále privrátený jednou stranou. Ja tvrdím, že fyzikálne to nie je možné. Že ten mesiac musí byť umelo ovládaný. Hej? To sú všelijaké argumenty, prečo s tým nesúhlasím. Ale tvrdím jedno, mesiac sa totiž objavil, alebo sa píše niekde v rôznych tých nejakých starých dokumentov, že pred veľkou potopou mesiac tu nebol, že sa objavil až po veľkej potope.
Veľká potopa bola asi pred 12 500 rokmi. Ano. Prečo to tam potom poviem, hej? To znamená, ja tvrdím, že mesiac, ale to tu není napísané. Ja som nechcel byť v tej knihe už taký extrémny. Ja tvrdím, že mesiac je vesmírna loď mimozemšťanov, hej? Omelo ovládaná a na mesiaci sú mimozemšťania. Áno? Neviem, či ste videli ten raketoplán Columbia, myslím, ktorý, keď leteli Američania na mesiac, tak vybuchol. Videli ste to? Zábery sú také na internete, ja som to teda videl, že k tomu Columbia priletel taký malý svetlý bod a z toho svetlého bodu išiel lúč a v tom momente to vybuchlo. Hej? To bolo, to mimozemšťania zničili túto vlnu. To je môj názor. Hej? Ešte poviem takto, prečo sa to stalo. Asi 2 roky predtým, alebo rok predtým, Američania vystrelili raketu na mesiac s nejakou náložou, tá vybuchla na mesiaci a na základe toho sledovali zvuk z toho mesiaca. A na základe toho povedali, že mesiac je duté teleso. No. Takže tí Američania týchto mimozemšťanov nasrali, že im tam rozvibrovali ich loď. A tak im odstrelili ten raketoplán. Ešte druhá vec je, keď si pozriete na množstvo všelijakých tých záberov mesiaca, že sú krátery. Áno? Ten kráter, keď vidíte, napríklad vybuchne teraz na Ukrajine bomba, alebo tak ten kráter je takýto hlboký. Áno? Čím väčší kráter, čím väčšia bomba, tým väčšia hĺbka. Všetky tie krátery na mesiace sú plítke, takto a takto. To znamená, pod povrchom prachu a tak ďalej tých minerálov je extrémne pevný materiál, ktorý nedovolí, aby ten kráter prenikol. To znamená, je to umelá konštrukcia extrémne tvrdého materiálu. No, dobre, poďme ďalej. Poďme ďalej, mesiac tam záhady okolo slnka, poďme obrázok. Toto, že je tzv. Čierne slnko, nebudem o tom rozprávať, to je tam, aby sme stihali čas. Od polu k polu. Pod oceánom je veľká umelá stena, vybudovaná, široká 2 km, vysoká 2 km, poďte ďalejšie obrázky. A je to od polu k polu. Na internete už nenájdete tie obrázky, už to zmizlo. Áno. To znamená, niekto tú stenu musel vybudovať. Poďte ďalej. Poďte ďalej. Ďalej tu je, že to je odhalý. A tu je tá stena nafotená ako v tom mori. Poďme ďalej. Veľká plocha okien. Poďte ďalej. No, pozrite sa. V Sankt Peterburgu takto vyzerali budovy, ktoré postavili pred 17. storočia staršie. Áno? Pozrite sa, koľko okien. Áno? Poďte ďalej. To všetko muselo byť kúrené, zateplované a tak ďalej. Poďte ďalej. Tu nám. No. K čomu chcem toto zastavme? Čo chcem povedať? Pred rokom 1816, pravdepodobne to bol rok 1816, neviem isto, pretože nesedí mi to s napoleonskými vojnami, s Napoleónom mi to nesedí, tam tie dátumy nesedia, ale priklonil som sa k roku 1816. Pred rokom 1816 v Európe nebol vôbec sneh. Všetky obrazy, čo boli, sú bez snehu. Nebol žiadny sneh. Pred rokom 1816, niekedy okolo 16. storočia, je nakreslená mapa Antarktídy bez ľadov. Bez ľadu. Niekto tam musel byť a to nakreslil bez ľadu. Správne nakreslená. Čo sa stalo v roku 1816? V roku 1816 odrazu bola atomová zima. V lete padal sneh, bolo zima, veľká neúroda, a bolo stále pršalo. Bola zima a padalo. No, takto, hej. Na Sibíri sú stovky jazier, ako Čertové jazero, Mŕtve jazero a tak ďalej, kde v tých jazerách sú radioaktívne izotopy, ktoré vznikajú len pri atomovom výbuchu. Poďte ďalej.
No, tu na Sankt Peterburgu boli palmy a tak ďalej. Určite ste mnohí počuli, že Grónsko bol zelený ostrov. No áno, v tom čase bol zelený ostrov. Prečo? V tom čase bola oveľa hustejšia atmosféra a táto atmosféra roznášala teplo rovnomerne po celej planéte. Keď si pozriete napríklad na mesiaci, nie je atmosféra. Keď na mesiac svieti slnko, tak je tam plus 300 stupňov, alebo ešte viac. A tam, kde nesvieti, je mínus 160 stupňov, 150. Pretože tam nie je atmosféra. Ale keď je hustá atmosféra, tak tá hustá atmosféra roznášala teplo po celej planéte. Áno? Čo sa stalo? Poďme ďalej. Počúvajte, mamuty, tu nás je už prvý ľad bol, hej, ďalej, poďte. No, toto boli, že boli postavené budovy, hej, poďte ďalej, rímske ruiny a tak ďalej. No, počúvajte, tu na ten dôvodný obrázok. Odvíte sa, ako sú zanesené budovy. V okolí veľkých miest v Európe, aj v Rusku, sú veľké záplavy, sú zanesené celé mestá záplavovej výšky 3 až 4 metre. Áno? Prečo? Môj názor je taký, že v tom čase, a ináč tieto záplavy sú všetko bahno a piesok. Môj názor je taký, že počas tejto atomovej zimy stále pršalo a veľké rieky sa rozbahnili a boli zanesené všetky mestá. Napríklad v Žiline sú zanesené, centrum mesta zanesené vrstvu asi 2 metre. Kdekoľvek tam prídete, máte malé okienka pod cestou, hej, a študujú sa všetci, prečo stavili také pivnice, že majú len takéto malé okienka pod chodníkom. No keď vojdete tam je, pri Žiline je taká krčma, neviem ako sa to volá, keď tam vojdete dole do suterénu, tak je jasne vidieť, okno bolo celé zamurované, ale len hore nechali ten zvyšok. Hej? A dole, to znamená, všetko to bolo celé okno a dole normálne bývali. To znamená, ako zaniesli, teda tie záplavy zaniesli všetky tie mestá, tak oni nemohli to obrovské množstvo bahna odstrániť. To počkali, kým to vyschne a tak ďalej a budovali ďalej cez nové cesty a podobne. To znamená, v tomto čase bola skutočne môj názor atomová vojna. A kto? Kto zničil koho? Poďme ďalej. Tartária. Tuna. Hej, je tam asi 15 map Veľkej Tartárie. Veľká Tartária bola hlavne na Sibíri. Áno? A hlavne na Sibíri je to všetko zničené. Na Sibíri sú stromy, ktoré sú väčšinou není staršie ako 150 rokov. Pričom dub vám sa dožije, ja neviem, 1000 rokov alebo čo je čo. Nič, maximálne 150 rokov. Celá Sibír bola zničená atomovým bombardovaním. Kto to urobil? Mimozemšťania. Hej? Z Mesiaca. To je môj názor. To tam nepíšem. Hej? To vám len teraz hovorím, že to urobili mimozemšťania z Mesiaca. Hej? A prečo? Ako to vzniklo? Píšem ďalej. Poďme, prebehneme ďalej. Tu sú dôkazy o tom, že čo všetko tam bolo hej, a tak ďalej, že to je... Poďme ďalej. Ďalej. O slnečnej sústave. No, tu nás sa zastavíme, trošku odbočíme, potom sa vrátime k tej Tartárii. Je názor, ktorý sa mne zdá reálny, že tá veľká potopa, ktorá bola pred 12 500 rokmi, vznikla z toho dôvodu, že planéta Zem preskočila z jednej orbity na druhú orbitu. Hej? K čomu dochádza? V súčasnosti všetci hovoria, že vo vesmíre je veľké množstvo tzv. Tmavej hmoty a tmavej energie. Áno? Oni tvrdia, že nevidia, čo je to tá tmavá hmota, tmavá energia. Mendelejev mal v Mendelejevovej tabulke tzv. Nula mal éter. Pardon, napijem sa. Éter číslo 0, teraz éter tam už není, už je jednotka vodík. No a je teória, že ten éter to je tá tmavá energia, ktorá spôsobuje aj príťažlivosť.
v telesách a ten éter neustále prúdi do telies. Ako prúdi do Zeme, tak v strede Zeme je reaktor a tým pádom ten éter neustále dodáva ďalšiu hmotu a tá Zem sa neustále zväčšuje. Áno. To znamená, pôvodne Zem bola malá a tie všetky kontinenty boli pri sebe, ale ako sa zväčšovala, tak sa tie kontinenty oddelujú, to znamená, nepláva to vôbec na nejakom desk, že by niekde plávali, ale oni sa oddelujú, ako sa zväčšuje Zem. Áno. Tam sú aj potom obrázky. No a pri určitej fázi, keď sa v určitej veľkosti zväčší tá Zem, tak ona preskočí z jednej orbity na druhú. Nechcem toto rozoberať. A pri tom preskočení orbity dôjde k uvoľneniu veľkého množstva vody z podzemia. Áno, pretože v tom atomovom reaktore v strede Zeme sa vytvára voda a napríklad aj ropa, aj uhlie. Ropa není žiadne fosílne palivo, to je nezmysel. A ropa sa vytvára v strede Zeme pri ionách. Sú vrty, ktoré boli vyčerpané, po 10 rokov začali čerpať, znova tam bola ropa. Ano? To je jasné, že to nie je žiadne fosílne palivo. To je podvod. No a to znamená, keď preskočilo tú orbitu z jednej do druhej, tak došlo k tomuto, že vlastne veľké množstvo vody vytrisklo z podzemia a tak ďalej a došlo k záplavám. Poďme ďalej. No, tu sú prúdy, myslím, nie? Áno. Poďme ďalej, počkajte. Poďme ďalej. Nie, to je v tej stare, poďme ďalej, to nechcem rozoberať moc. No, tu je tam, vidíte, hej, ako bola pôvodne tam Zem, ako sa zväčšuje. Áno, poďme ďalej. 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 Tu nebudem to môcť rozoberať, ale je tu veľa argumentov popísaných a dokázaných, že ľudstvo na Zem prišlo z inej planéty a že boli tu osadení, áno, minimálne teda Slovania, áno, z rôznych pohľadov a tak ďalej, že žiadna evolučná teória je nezmysel. No, poďme ďalej, nechcem to rozoberať. Okolo gravitácie. No, počujete, tu na to je antigravitačné, no, nie je na to čas. Hej, poďme ďalej. Antigravitačné stroje, ako fungujú. Neľudských ráz, poďme ďalej, to tiež nemôžem. Hej. To sú archeologické vykopávky na Zemi, že tu dávno pred ľuďmi žili iné civilizácie. Poďme ďalej. Ďalej zvieratá zo 17. storočia pred tým atomovým zničením, áno, Veľkej Tartárie, áno. Poďme ďalej. O Sahare. Sahara bola ešte s vysokou pravdepodobnosťou, ako bola roku 1816 zničená atomovým bombardovaním Veľká Tartária, takisto v Mauretánii, tu sú mapy, staré mapy Sahary, všade sú rieky, lúky a tak ďalej. Tvrdia, že Sahara vznikla pred 5000 rokmi. Z tohoto vyplýva, že ešte pred 250 rokmi boli všade rieky a lúky a mesta. Poďme ďalej. Tu sú mapy miest a tak ďalej, poďme ďalej. No, slovanská symbolika, áno, svastika v Afrike. Poďme ďalej, no, mapy, poďme ďalej. Tu na mesta zničené v Afrike, áno. A tu na to oko. Oko Sahary, alebo Mauretánii, áno. Tam tiež je takýto útvar v Mauretánii a tiež je tam v podstate sa nachádza veľké množstvo radioaktívnych izotopov, že tam bol atomový výbuch. Ale tento atomový výbuch bol extrémne veľký a ten spôsobil, že sa vytvorila Sahara, že všetko tam vyschlo. Ano? Ináč, poďme ďalej, obyvatelia Sahary boli belosi.
Áno. Veľká Tartária. Tu nás si pozrieme tie mapy Veľkej Tartárie. Áno. Poďme ďalej. Ďalej. To sú mapy. No, ďalej. Dôkazy o Veľkej Tartárii. No. Dal som tam viac map, aby niekto nepovedal, že dám 3-4 mapy, že to nestačí. No. Nechcem tomu moc hovoriť. Poďme ďalej, pretože nemáme čas. Liečba atomovými zbraňami. Poďme ďalej. Áno. Poďme ďalej. No, tu sú tie dôkazy. Poďme ďalej. Takto, skrátim to takým spôsobom, že je názor, ktorý mne sa zdá reálny, že s mimozemšťanmi na mesiaci sa spojili Rothschildovci a Vatikán a pre nich boli Slovania, Árici, Veľká Tartária, nepriateľ. Áno, a to znamená, Veľkú Tartáriu zničil Vatikán, Rothschildovci a mimozemšťania teda, hej? No, tam sú množstvo všelijakých dôkazov, prečo si to tak myslím. Poďme ďalej. No, dala mi tu prvé vydanie, to je škoda, ja som povedal, aby mi poslala druhé vydanie. V druhom vydaní mám ešte jednu kapitolu o tom, že Ježiš Kristus bol Slovák s vysokou pravdepodobnosťou, určite nie nikdy Žid. Je tá kapitola prepísaná aj v tej hrubej čiernej knihe. Návrat k pôvodnému kresťanstvu Slovanov, je tam samostatná kapitola. Fomenko a kolektív, to je ruský akademik vied, majú webové stránky www.chronologia.org. www.chronologia.org. Toto je druhé vydanie, ale ona mi dala prvé vydanie, žiaľ, není to tam. No a na tých webových stránkach Fomenko a kolektív vysvetľuje a dokazuje, že Ježiš Kristus nikdy nemohol byť Žid, že to bol Slovan z Krymu a že na Krym prišiel s matkou a že tento Slovan si zaplietal vlasy do vrkočov. Áno. No, lenže do vrkočov si zaplietali Slovania len Slováci z oblasti Karpatská a Podunajska. A že odniekal prišiel na Krym. Ja tvrdím, že prišiel do Slovenska. Hej. To znamená, môj názor je, že Ježiš Kristus bol Slovák. Hej. Ale určite minimálne Slovan. Áno. A to dokazuje Ruská akadémia vied. Musíte si to pozrieť www.chronologia.org. Dobre, to by stačilo, pretože už nemá čas, aby sa Čechom zachryť. A to by stačilo. To som sa musím dať. Ja vám musím dať potom pri druhú vydáciu. Nie, potom. Ešte bez jednej knihy. Ešte krátko o poslednej knihe Duchom silný celý život. Túto knihu som napísal len kvôli tomu, že som písal knihu o byť zdravý celý život, ako o fyzickom zdraví, tak som si povedal, že napíšem knihu aj o psychickom zdraví. V stručnosti. Problém je v tom, že hlavný problém u ľudí je, že majú strach. Ako náhle človek nemá strach, tak nemôže mať psychické problémy. Psychické problémy vytvára hlavne strach. No, ako bojovať so strachom? Bojovať so strachom takým spôsobom, že musíte vedieť, že strach vás napadne kedykoľvek. So strachom musíte bojovať každý človek stále. Áno? Čokoľvek môže vzniknúť a môže prísť strach. Ako náhle príde strach, tak si hovorím, no, mám pocit, že mám strach. No tak ja teda vôbec v žiadnom prípade s tým nesúhlasím, kašlem na strach.
Ale okrem toho, že teda si uvedomuje človek, že so strachom musí bojovať stále, ten strach stále prichádza, musí mať vedomosti, musí mať informácie. Ak nemá informácie, nemá vedomosti, tak nevie, čo má urobiť. Ak nevie, čo má urobiť, urobí chybu. Keď urobí chybu vo svojom živote, tak má veľké problémy. Ako náhle má problémy človek, tak ho to oslabuje psychicky. Áno? Čím má človek menej problémov, tým je duševne silnejší. To znamená, ja v tejto knihe som napísal množstvo takých informácií, ktoré sú takého šokujúceho charakteru, že človeka ako postavia do tej situácie, že však aj toto je možné, aj toto je možné. Či to je tak, alebo není, to neviem ja. Hej? Ja tvrdím, že to tak je, ale môžem sa myliť. Stále to hovorím, že je to zložité. No. Hej? To znamená, poviem len stručne niektoré kapitoly z tej knihy a vysvetlím, čo tam je. Vlasatí Sloveni. Ešte pred 150 rokmi na Slovensku si muži splietali vrkoče. Aj tie obrazy staré a tak ďalej. Obrazy v Rusku na ikonách Ježiš Kristus má zapletené vrkoče. Áno. Vikingovia boli Slovania geneticky. Tí si tiež splietali vrkoče. Áno. To znamená, prečo hovoríme vlasatí Sloveni? To napísal Cyril Hromník v knihe Slovenia a Slovensko, alebo tak nejak, kde hovoril, že vlastne tí naši predkovia sa vyznačovali tým, že si nechávali dlhé vlasy, pretože v dlhých vlasoch mali silu. Že tá dlhé vlasy znamenali spojenie s duchom, s vesmírnou energiou. Preto starí Spartania mali dlhé vlasy. Starí Gréci sa čudovali, prečo majú dlhé vlasy vrkoče ako ženy. Spartania neboli Gréci. To bola vojenská posádka zo strednej Európy, naši Slovania, Slováci. Áno, takže Spartania nemohli vyhrať žiadnu vojnu, Spartania boli piráti a zbabelci. Alexander Veľký, to bol ten tiež... Gréci boli piráti. Gréci boli piráti. Troja bolo slovanské mesto. Gréci napadli slovanské mesto, vyvraždili Slovanov. Hej. Homer bol Slovan. Iliada, Odysseus a Iliada, to bolo napísané pôvodne v slovenčine, staroslovenčine. Hej? A až potom bola preložená do gréčtiny. Ďalej, Vinčanské písmo, keď si pozriete na internete, nájdete Vinčanské písmo, potom to je písmo najstaršie na planéte z Podunajska, niekde okolo Srbska. Hej? A potom si porovnáte etruské písmo, fenické písmo, to je veľmi podobné. Feničania boli, podľa mňa, ja si myslím, Feničania boli Slovania. To znamená, Kartágo boli Slovania, Etruskovia boli Slovania. Rímania, ktorí obsadili Rímsku ríšu po Etruskoch, to bola genetika R1b, ktorá prišla z Afriky. A R1b Anatolij Klosov hovorí, že to boli zločinci. Oni kdekoľvek prišli, všetkých vyvraždili. Pred R1b, ktorá prišla v roku 4000, začali prenikať z Afriky pred 4500 rokmi, tak v Európe neboli vôbec mesta ohradené ochrannými múrmi, neboli zbrane, nikto medzi sebou nebojoval. To vzniklo až ako prišla R1b. R1b to je západná civilizácia. Angličania, Francúzi, Američania, Španieli, tam je 90% genetiky R1b, až 90%, napriek tomu, že už tam majú plno Arabov a Černochov. Ano? Slovanov všetkých vyvraždili. Ano? Kelti to boli Slovania. Tak si myslím, či mám pravdu, to neviem. Hej, no. A ďalej, Rímsku ríšu zničili naši predkovia Sloveni. Ostrogoti, Vizigoti, Markomani, Kvádi, Vandali, Húni, to boli slovenské kniežatstvá, alebo kniežatstva Slovenov z oblasti Karpatska Podunajska.
My sme zničili Rímsku ríšu, pretože Rímska ríša bola pôvodne, to na tých obrázkoch, tam je svastika, to bola v Rímskej ríši, všade tých architektúra má slovanskú svastiku. To boli Etruskovia. Etruské písmo sa dá ľahko čítať, keď sa číta ako slovanské písmo. Ale Taliani, celá západná Európa stále hovorí, etruské písmo je neznáme, nikto ich nevie čítať, to je neznámy národ. No pre nich je neznámy, pretože oni vedia, čo je že Etruskovia boli Slovania. Kdekoľvek prídu nejakí Poliaci hlavne, alebo Rusi na nejakú konferenciu o Etruskoch, tak hovoria, že to boli Slovania a napriek tomu západňari 50 rokov stále melú svoje. Nie, Etruskovia boli záhadný národ. Nemá význam so západňarmi diskutovať o ničom. Oni klamali a vždy budú klamať. To sú zločinci, hej, mali kolónie, hej, a my sme pre nich Slováci teraz tiež kolónia. Áno? No, takže takto budem len stručný, ale ak toto človek nevie tieto veci, tak potom samozrejme nemá dostatočnú duševnú silu. Dozvie sa niečo a je šokovaný. Hej? Musí mať človek vedomosti. Ak chce byť odolný a silný duševne, musí jednak s tým strachom psychologicky neustále vedieť, že prichádza stále, hej, bojovať, ale musí mať vedomosti. Takže do tejto knihy som dal všelijaké také vedomosti, ktoré sú šokujúce, ale myslím si, že by mali posilniť toho človeka. Hej. To znamená napríklad my Slováci máme nízke sebavedomie. Hej. Všetci sa čudujú, že včera sme porazili Fínov. No, prečo by sme ich neporazili? Hej. No, porazili sme ich. A dobre im tak. No. Ináč, a nebudem rozhovárať. Takže, tak počujete, no vám to nemôžem, už aj som zachrypnutý, už rozprávam skutočne dlho. Hej. Mám tu ešte napríklad, to je, o každej kapitole by som niečo mohol rozprávať. Hej. Počujete, poviem len tu napríklad, tu kde to mám. Kapitola 10. Kto do mňa kameňom, ja mu odseknem hlavu. Áno? Vatikán vám hovorí, že máte byť milujúci aj svojich nepriateľov. Počúvajte, ale keď dotyčný dobre hodí tým kameňom do hlavy, tak ma zabije. Ja nie som somár. Kto skúsi do mňa hodiť kameňom, tak ja mu odseknem hlavu, ja ho zabijem skôr. Nemám žiadne výčitky svedomia, že by som niekoho zabil. Dostojevský, čo napísal Zločin a trest, to je duševne chorý blázon. Ja keď niekoho zabijem, nikdy nebudem mať žiadne výčitky svedomia. Ja zabijem sebaobrane. Ja na nikoho nebudem útočiť, ale kto na mňa zaútočí, tak mu odseknem hlavu. Takáto ideológia, hej, že aj svojho nepriateľa, hej, budete podporovať, to je duševne chorý blázon. Rozumiete? A potom ste slabí celý život. Ste slabok celý život. No. Hovorím, je tu veľa vecí, nemôžem čítať, už som zachrypnutý. No. Hej. Dobre, ďakujem za pozornosť. Takže navrhujem pokračovať otázkami v diskusii. Kto sa bude hlásiť, tomu dám mikrofón za odmenu. Na chvíľu. Prvá, sa páči. Počuť viaľu? Tak by som povedal, že ústredná téma tohto stretnutia je zdravie, no ale boli tam aj iné problematiky z histórie a podobne, takže je to také viac rozmerové. K tej viac rozmerovosti by som mal len dve poznámky ku Kristovi a strachu. Profesor evangelickej teológie Andrášky povedal: o Ježišovi vieme len to, že bol potulný kazateľ. A ja dodávam, všetko, čo bolo o ňom vytvorené, sú, by som povedal, ako to správne nazvať, vymysly remeselníkov
oblasti dogmatického remesla teológie. O Ježišových historických knihách historikov nie sú žiadne informácie. To ale ešte neznamená, že by nebol. Hej, a Biblia neprichádza do úvahy ako zdroj všemožných informácií k strachu. Áno, strach, ako správne povedal pán Kisucký, je jeden z najmocnejších prostriedkov ovládania ľudí. Keď si zoberieme kresťanstvo od 4. storočia. Áno, čím hrozí strach z pekla a tak ďalej. Ale to nie je prvýkrát v histórii. Veď si pozrite, čím rabíni udržujú stádočko Jahvistovom v nenávisti proti nám bielým? No strach, pretože my ich vyničíme. Hej, takže strach je veľmi silný prostriedok a to sme videli aj počas tej éry koronafašizmu 2023. Áno. No, teraz k tej ústrednej téme. Zdravie. Pán Kisucký akcentuje, že príčinou chorôb alebo veľkého množstva chorôb je prekyslenie organizmu. Nie nadarmo nám lekári hovoria o antioxidantoch. Áno. Takže by som povedal, sú to informácie v súlade pána Kisuckého aj to, čo mu lekári hovoria. Poďalšie, naše zdravie. Choroby, keď sú, tak lekári nám predpisujú farmaká. Jeden lekár, keď sme boli v Košiciach, keď sme boli s inžinierom mechanikom, ktorý robí tie medy proti rakovine, bol za ním, alebo boli sme za ním, a on povedal takúto vetu. Vôbec nie sú preskúpané liečivé účinky rastlinstva. Na druhej strane, to bolo pred voľbami tej chazarskej občianky z tej prezidentskej skládky, z toho vyvoleného ľudu. A tento pán Mudr ju bolil. To aj hovorí o hodnote jeho IQ. Ale ten prvý výrok je pravdivý. A teraz, prečo farmaká? Pozrite sa, keď začal ropný priemysel, tak v Spojených štátoch je jedna rodina, ktorá pochádza z Francúzska, je chazarského pôvodu. Ruka ktorá učí. No a oni začali podnikať v ropnom priemysle a nastavili vedu a univerzitné vzdelávanie na výrobe liečiv na základe ropy. To znamená, začali potlačovať to, čo nám matka príroda dala. Takže tam začína potlačovanie prirodzených liečivých látok z našej prírody. Ale nie len to. Pojem španielská chrípka vám niečo hovorí? Čo je pôvodom španielskej chrípky? To bola tzv. Očkovacia látka proti meningitíde. To bol jav
Rockefellerového inštitútu. A tam hlavný predstaviteľ bol istý doktor Fauci. Či je to rodina spojitosť s terajším Fauci, neviem povedať. No a oni vyvinuli tento liek, takzvaný, alebo vakcínu. A ňou zaočkovali obyvateľstvo armáda. Armáda prišla do Európy, no a nastalo to, čo nastalo. No a aby to zakryli, tak to nazvali španielskou chrípkou, pretože v Španielsku bol najväčší kontingent, alebo najviac dosiahol Španielsko. Takže táto látka bola zbraň hromadného ničenia proti ľudstvu. Ale to nebola prvá zbraň hromadného ničenia. Keď Puritáni v Severnej Ameriky ničili pôvodné civilizácie, zhruba okolo 100 miliónov ľudí vyničili, používali zbraň hromadného ničenia a síce domorcom rozdávali deky napustené týfom. Takže tento pohyb proti zdraviu má korene v Spojených štátoch. Kto stojí za vznikom Spojených štátov, tak kto je vzdelanejší o tom vie. Nebudem sa o tom rozširovať, ale sú to nepriatelia spoločnosti, ktorých ideológiou je ideológia, ktorá je stelesnená v starom zákone. Takže stručne toto začiatok debaty. Ďakujeme. Ďalšie poznámky, návrhy, otázky. Ja by som sa chcel prípadne opýtať na tú šťavu z toho citróna. To bolo 140 ml. 140 ml ráno. Citrónovú šťavu. To bude ako to bolo to tady? Áno. 4 deci. 400 ml. 4 deci a váži hovorí nejakých 50 kg. To znamená, keď niekto váži. Ona pila 4 deci citrónovej šťavy, hej, každý deň. Hej, ale mala len 50 kg. Ak má niekto 100 kg, tak by som doporučil, že 7 deci citrónovej šťavy. A to je veľké množstvo. To si môže nariediť, to je jedno. Čiže aj riediť? Áno, A v akom pomere? S No vodou? to je jedno, musí vypiť, skrátka tej koncentrátu, ten, kto bude mať 100 kg, musí vypiť 7 deci, hotovo. 7 deci šťavy plus v tom, čo je to riedené? Plus môže vypiť aj vody, koľko chce, ale 7 deci, viete, keď si to predstaví, aké je to množstvo? Dosť veľké. No. A nie je to Ináč- na sklovinu? Zubnú sklovinu, nie? Nie, počujete, je taká metóda, je to tam napísané v tej knihe tiež, že keď má niekto reumu, tak to znamená, že má, ako sa tomu hovorí, kyselinu močovú kryštály v klboch. Ano? To znamená, keď chcete kyselinu rozpustiť, tak musíte dať zásadu. Ano? A je taká metóda ruská, že prvý deň vypijete 1,5 deci citrónovej šťavy, druhý deň 3 deci, potom 4,5 deci, ďalej 6 deci a potom 7,5 deci. A 7,5 deci pijete 7 dní. Ano, a potom zasa klesáte 6 deci a tak ďalej až 1,5. Hej. A na základe tejto metódy si rozpustíte kryštály kyseliny močovej v klboch. Áno, tou zásadou. Takže citrón pôsobí zásadite. A dá sa nahradiť tá citrónová šťava jablčným octom? To neviem. Malo by to byť logicky, že by to malo ísť, ale neviem to. Nemám to vyskúšané. No. Počul som, že by to malo ísť, ale neviem. Ja mám vyskúšané citrón. Čo sa týka kyslej kapusty. Kyslej kapusty surovej. Ja rozumiem. Kyslá kapusta, že či sa dá tiež takto, lebo to je tiež v podstate... Kyslá kapusta, áno.
Kyslá kapusta by mala, hej. Ešte poviem zaujímavé, že keď hovoríte kyslá kapusta, keď ja vypijem kyslú kapustu alebo zjem kyslú kapustu vyslovene surovú, tak sa cítim veľmi dobre na žalúdok. Áno, Ale ako náhle varenú kapustu alebo tú kapustnicu, tak mi netraví žalúdok. presne to som vám chcel teraz povedať, že čo sa týka kyslej kapusty, tak jedine surová, vtedy má ten zasaditý Presne tak, surová. Inak už ak je prevarená, tak už to má Už úplne vôbec prekyslú. Presne tak, automaticky mi netráví žalúdok. No. Nemôžem. Ja varenú kapustu ani kapustnicu nemôžem. A ak sa ešte môžem opýtať, čo ste spomínali, teda tie vápenné kúpele, tak tam ten pomer toho vápna k tej vode je aký? U každého individuálne. Pretože človek, ktorý má suchú pokožku, znesie dávku 10-krát menšiu. Možno 20-krát. Pozrite to podľa toho, ja to píšem v tej knihe. Ako náhle vás štípe niečo, tak to znamená, že to je zle. Musíte výjsť z vody von a menší dávku o polovicu. Rozdiel môže byť, že jeden znesie len 8,5 pH, ale ja mám masnú pokožku, ja som znesol 11,5 pH. A pH je logaritmická funkcia. To znamená, keď máte 8 alebo 9, tak rozdiel je 10-násobný. Áno? Ďakujem. Prosím vás, že či niektoré časti tela príjmajú viac, napríklad cez nohy, keby to išlo, alebo niečo také, či je to rovnomerné? Príjmanie tých, napríklad zasaditu, tej Nerozumiem. zasaditosti. Aké časti tela? Čo? Napríklad, že by sme si dali len do lavóra s vodou nohy. Lavor s vodou nebude stačiť vôbec. Tam sa jedná o povrch pokožky. Musí byť väčší povrch pokožky. Aspoň vedro. Plocha pokožky. Aspoň vedro. Áno. A tam je dôležité, že to vápno, ja som veľakrát, keď píšem v tej knihe, že som zistil pri mnohých veciach, že to nefungovalo. Vôbec sa nezmenilo pH moču. Ja som to stále meral a zistil som, že funguje to len za určitých podmienok. Musí byť teplota vody tak okolo 40 stupňov Celzia a potom sa musíte osprchovať a zabaliť do suchého nejakého oblečenia a potiť sa ďalších, 20 minút. Áno, a vypiť pri tom horúcu vodu. Ja som pil normálne horúcu vodu. Ani čaj, nič, len horúcu vodu. Aby som sa potil. Pretože keď to neurobíte, som to zistil, neurobil som to takto a asi po 3 razoch, ako som sa kúpal v tom vápne, tak odrazu nepreniklo vôbec nič. Ja si myslím, že tie pohory sa mi zabili tým vápnom, hej, že už nepreniklo nič, ale keď som sa ja potil, tak tým potom sa to vyčistilo. Ináč, počúvajte, toto mi povedal jeden pán pri Piešťanoch, on hovoril, že to je to isté, čo robili za socializmu, že pri Piešťanoch, aby simulovali tie Piešťany, tak robili tiež, že zdávali vápno do oného. No a teraz v Košiciach, keď bola pred Vianocami, tam bol taká kniežný taká akcia pre knižné, ako sa to volá, predaje, vianočné trhy. Tak tam prišla za mnou nejaká staršia pani, povedala si, tak som si odhadoval 70 rokov, povedala mi, že som nevymyslel nič nového, že ona keď chodila za socializmu do školy, tak im prednášal nejaký profesor, že ako sú vápenné kúpele liečivé. Hej? A ja sa pýtam, dobre, a počujete, a prečo teda vy lekári to vôbec nepoužívate? A však keď to vám to prednášal, tak to muselo počuť stovky lekárov, hej? Sa učiť o tom. No, že sa to zabudlo. Nie je z toho biznis. Čo? Nie je z toho biznis. No nie, to je zadarmo. Však keď si kúpite 25 kg, ja som kúpil za 7 eur, to 25 kg vápna to bude pre 10 ľudí na 2 roky. Používate nejaký špeciálny, to vápno je nejaký špeciálnej značky, alebo to je jedno? Nie, vápno, čo sa bieli stena. 25 kg vápno som kúpil za 7 eur v Recku. Prečo deti olizujú steny? Áno. Majú nedostatok vápnika, no? Áno. Mohol by som sa, prosím vás... Napríklad mi nedávno, asi pred mesiacom mi hovorila jedna žena, že má paradentózu, čo by som jej doporučil.
Ja som povedal, no počujete, tak urobte si roztok vápna, dajte si vápno, ja neviem, pH 10-11 a vyplachujte si ústa tým vápnom. No ma to napadlo, no tak čo? A vápnik sa dostane aj do zubov. Ja neviem, či mám pravdu, ale ja to logicky. Môžem sa... Ak môžem tomu, tak treba vypustiť cukor, pretože cukor si mnoho vápne. Cukor je vôbec. Ja napríklad cukor vôbec nemôžem jesť. Pretože mám málo kyseliny, ja si dám cukor a vôbec mi netraví žalúdok. Koniec. Ja vôbec cukor nejem. Mám otázku, prosím vás. Čo sa týka ovocia, napríklad mandarínka, pomaranč versus grapefruit. Mám skúsenosť, že mandarínka pomaranč mi robí zle, ako prekysluje, ale grapefruit je ako dobrý, hej, že mi robí dobre na zatravenie. No pretože mandarínka obsahuje cukor. A je veľa cukru. Pomaranč už obsahuje menej cukru. To už by mohlo fungovať menej. A grapefruit obsahuje cukru ešte menej. To ja si tak myslím. Ináč ešte poviem takto, je to napísané v tej knihe. Ľudia robia na Slovensku guláš, áno? A robí sa to tak zvyčajne, že najskôr sa praží cibuľa v bravčovej masti, a až keď sa opraží, tak potom sa do toho dá, ja neviem, ostatné mäso a čo ja viem čo aj. Takýto guláš ja nemôžem vôbec jesť. Zistil som prečo. Cibuľa, keď sa praží pri viac ako 100 stupňov Celzia, vznikajú jedovaté látky, ktoré sú nebezpečné na pankreas. Áno. V žiadnom prípade cibuľu nesmiete pražiť pri takejto teplote vyššej, ani keď robíte vajcia, že opražíte tú cibuľu, pretože tam máte tiež teplotu už nad 100 stupňov. Vy môžete dať cibuľu do vriacej vody. 100 stupňov Celzia cibuľu nevadí. A takisto, ja napríklad už asi 20 rokov si dávam pozor, že keď si dám cibuľu čerstvú, je vynikajúca, ale už po pol hodine ja tam cítim smrad. Mne to smrdí, ja to nemôžem jesť. A zistil som tiež teraz, že cibuľa už po pol hodiny zoxiduje a vznikajú tam toxické látky. Áno. Napríklad chleba, to píšem o chlebe tiež. Ja vôbec nemôžem jesť tento moderný chleba, mne to smrdí. To je z tých dopečených peči, či ako to robia, hej, rozumiete? Ja som si u vás kúpil teraz chleba, klasický. Mne to smrdí, ja to nemôžem jesť a mne to netrávi, mne to smrdí, hej? No. A aj to tam píšem, že tento z dopečeného, to je toxický chleba, to vôbec nejedzte. No. O tých potravinách je tam toho veľa strašne. Starý konzumí, Čo? pšenično-ražný. To je jedno, tam je dôležité, aby to bolo prirodzené upečené. Nie z tých dopekaných, dopekané z tých materiálov, pretože mne to smrdí. Ja to cítim hneď, že mi to smrdí. No. Aj tú cibuľu, keď si ovoniate cibuľu, urobte si dajte si, rozkrojte cibuľu, hej, nechajte ju hodinu oxidovať a potom ovoniajte tú cibuľu a dajte druhú cibuľu a ovoniajte čerstvé rozkrojenú. To je úplne rozdiel, dramatický rozdiel. K tomu by naopak cesnak má oxidovať 14 minút, pretože pri oxidácii cesnaku vzniknú dôležité látky nejaké, hej, a to je veľmi zdravé. Hej. A cibuľa presne naopak. Ak môžem teda pridám tej cibuli to, že niekde som čítal v nejakej literatúre takú vec, že tá cibula je schopná pohlcovať z okolia tie škodlivé látky. Preto sa aj, ako hovoríte, potom prejavuje, že už to není to, ako keď ju čerstvo nakrájate. Proste ona akoby, nie že dezinfikuje, ale likviduje nejaké tie baktérie alebo mikroby vo svojom okolí. Neviem, ja skrátka viem, že mi to smrdí a to nejem. Nejem to. Ja som počul to, že keď bol nejaká taká situácia, že bol nejaký mod alebo také dačo, tak v izbách áno, to funguje. Tie výpary z cibule zabíjajú vírusy. Ja keď som na začiatku, keď som ešte nevedel, ako to všetko funguje, tak ja som sa liečil takým spôsobom, že som žul cibuľu a nechával si v ústach, aby pôsobilo v hrdle.
Áno? To funguje, skutočne máte, že vás boli hrdlo, tak môžete žuť cibulu čerstvu, treba, potom, pretože po pol hodine už je zoxidovaná, to vyhadzujem, áno, tak to zabije vírusy v hrdle. Takisto som žul zázvor, to tam píšem v tej knihe. Áno. A najväčšia kombinácia bola vtedy, keď som chvíľu žul zázvor, chvíľu cibuľu. Pretože ten vírus tých hrdl si napríklad zvykol na zázvor, ale už bol šokovaný zasa z tej cibule. Zvykol si na cibulu a prišiel zázvor. Hej. A tak som sa liečil, kým som nemal, je to tam napísané, kým som nemal vymyslené lepšie metódy. No ja fungujem tak, že keď v noci sa mi stane občas, že polknem a začne ma boliť avadierka, stanem, jeden strúčik cesnaku dám do úst, kus ho pokúšem, že sa tá šťava zmieša so slinami a tým ho neskrácem celý do seba, tak cesnak na mňa nefunguje. Ja ho cumlem a ráno, keď to chytím zavčasu, tak ráno všetko je... Na mňa cesnak nefungoval vôbec. Na mňa áno. Na mňa cibula a zázvor. Takže sme tak... Áno, niečo iné. Každý, no nejak, to je jasné. A ak môžem teda k tomu cesnaku, tak tiež som počul taký názor, že my cesnak konzumujeme nesprávne, že tým, že ho nakrájame a proste ho používame v jedle, tak on sa nám vlastne ešte v žalúdku nejak tak natráví, že vlastne tie výživné látky, ktoré sú, sa nedostanú ďalej. Takže je dobré buď prehltnúť celý strúčik, samozrejme je to dosť veľké, takže rozrozáciu treba na polovičku, tak aby to človek dokázal prehltnúť. A vtedy on vlastne prejde cez žalúdok, že nie je natrávený a dostane sa do čriev, kde robí vlastne potom tá látka, neviem si spomenúť, jak sa volá, je to ktorá vlastne potom robí poriadky v tenkom čreve a ďalej. Možno, neviem. A aj krvné skupiny spomínate v knihe? Nie. Nemáte to vyskúšané? Nemám vyskúšané krvné skupiny. Ďakujem. Nie. Kedy na Slovensku prídu mimozemšťania? Neviem. Tak odhad aspoň. Takto, ja tam píšem v tejto knihe, tu napíšem, že Rímsku ríšu zničili teda naši predkovia Slovenia. No. Podľa Anatolia Klosova, amerického genetika ruského pôvodu, ktorý teda vraj žije a pracuje v Spojených štátoch amerických, tak my v Strednej Európe, na Balkáne, sme potomkovia predkov, ktorí tu žili už pred 10 000 rokmi. Ano? To znamená, ako my sme zničili Rímsku ríšu, tak ja tvrdím, to si ja myslím, či to je pravda, neviem, že ideologické centrum zničenia Rímskej ríše bolo na Slovensku. A preto bol Vatikán, pápež, keď bol posledný na Slovensku, tak v Maďarsku bol 6 hodín a na Slovensku bolo 4 dní. No, pretože Slováci na Slovensku sa, hovorím to niekde tam píšem, na Slovensku sa inteligencia už smeje, že a hovorí si, Vatikán už vie, že my už vieme. Už majú strach. Môžem sa opýtať o tom To znamená, chcem povedať, že znova zničenie západnej civilizácie, môj názor vznikne zo Slovenska. Tu bude riadiace centrum. Ináč všimnite si, prečo zavolali Fica aj Putin minulý rok, aj čínsky, Xi Jinping povedal, že Slovensko je priateľ čínskeho ľudu, pričom Slováci nikdy nevedia, že kde tí Slováci sú. Ale viete, to vzniklo podľa mňa z toho dôvodu, že v tom roku bol Globsec v Prahe, myslím, áno? V júni, alebo začiatkom júla, neviem. A ja som niekde čítal, že tam vystúpil nejaký analytik, nejaká americká firma, že robili prieskum a vyhlásil, že Slováci sú úplná anomália v Európe,
že na Slovensku je 80% na strane, pri tejto vojne, na strane ruskej a 20% na strane ukrajinskej. Že Slováci sú úplná anomália. Hej? Na základe toho Putin pochopil, podľa mňa, že so Slovákmi má význam spolupracovať, tak zorganizoval. On najskôr zavolal, potom Fico išiel do Číny a potom išiel do Brazílie. No. A teraz zasa bol, počas toho 8. maja zase sa stretol so všetkými ešte aj s Vietnamom. Mám otázku, ten vyberal. Ako je to vlastne s tým letom Američanov na mesiac, že teraz bolo výročie nedávno a dosť sa polemizuje, že prečo tam nešli znova, keď tam boli, hej, že či to vlastne tam boli, alebo Takto ja neverím, že tam vôbec boli. Živá posádka, Neverím, ako to ako môžu tvrdiť, keď potom to už tam mali mať základne, už tam mali mať nejaké kolónie. Počujete, ja sa pamätám, že keď som bol, ja som vtedy bol malý chlapec a som videl tú raketu, ktorá tam pristala, hej, ja som si povedal ako malý chlapec, s takýmto alobalovým oným tam pristali, to si robia zo mňa srandu, hej. Videli ste tú raketu, ako vyzerala, čo tam pristali? Však to vyrobili z nejakého alobalu, podľa mňa, hej. Práve bol aj film, neviem, v 80. rokoch, Kozorok 1 sa volal, a presne oni to tam ako Hollywood natočil, že malá posádka, neviem, na Mars, alebo či to bola za planéta, a oni zistili, že by sa nezdarila, tak to nafingovali niekde v Arizonskej púšti, a potom to bolo také dobrodružné, že tí astronauti utiekli, ale oni už boli ako mŕtvi, lebo to bolo, vlastne vyhlasili za mŕtvych a potom ich tam lovili, hej, v tej púšti, a vlastne oni tí Američania, ako keby ten Hollywood dopredu natočí nejaké filmy a s tou pointou, je to síce ináč dobrodružné všelijak pre divákov, ale tá pointa vlastne tam je, že ten podvod, hej, vlastne so všetkým. Ja si myslím, že to je podvod. Hej, že vlastne jeden prišiel, ten posledný ušiel, sa mu podarilo a na svoj pohreb prišiel, hej, že tak to skončilo vlastne. Hej, a že to oni vlastne sami Američania natočili, a ľudia to nepochopili vlastne tú dobrodružstvo, ale tú pointu, že vlastne tak to je, hej, tak sa manipuluje, hej. Áno. Nevadí to natočenie. Ja si myslím, že to je podvod tiež. No. Aj. Na Floride teda majú originálne akože tie skafandre a kuflíky a všetko zem a tak ďalej, akože originálne. Takže vraj Poliaci boli pred nimi. Poradne. Cez Van Halen to asi nemohli prejsť, takže pri tej nestudujúcej technológie, aká bola, takže nie je šanci. Dobre, takže by sme to mohli ukončiť. Pán Jurečka cestuje do Bratislavy. Ďakujeme, že si prišiel. A vidíme sa tu 5.3. na Franza Lista, téma, ktorú som už spomínal. A treba sa na to pripraviť, to nie len pasívne, ale treba byť pripravený, aby ste vedeli, kto je Franz Liszt, aby ste ho troška potrápili, lebo ten pán vie všetko, čo sa týka Franza Lista. Buďte nachystaní. 5.3. sa vidíme a potom 26.3. Zase vám to oznámim v maili, budeme to na tých našich stránkach, máme aj Signál, máme Telegram, je to uvedené aj na tých Facebookoch a myslím nejaký Instagram sa to myslím, že volá. No a samozrejme ten Simplex, ten si tu môžete veľmi rýchlo stiahnuť, zoskenovať ten QR kód a môžete byť s nami v kontakte, ale aj medzi sebou môžete byť v kontakte. Tak ako som vám spomínal, je to aplikácia, ktorá je veľmi dobrá. Takže z mojej strany asi všetko. Ďakujem, že ste prišli, ďakujem aj pánovi Kysuckému, prajem šťastnú cestu domov a vidíme sa čoskoro. Kedykoľvek môžete. Dovidenia.